Ahojte, mám tu pre vás takú krátku ukážku pluginu, ktorý by mohol doplňať do formuláru údaje pre slovenské firmy, či už podľa názvu alebo podľa IČO. Plugin vlastne vytvorí takýto custom post type. V rámci toho si môžete namapovať rôzne formuláre. Tentokrát si ukážeme WooCommerce checkout pokladňu. Do budúcna možno, ak by bol záujem, keby to dávalo aj nejaký ekonomický zmysel, tak by som vytvoril nejaké presety, kde by už vlastne samotný WooCommerce mohol byť namapovaný, ale je to robota na pár minút, môžem vám to ukázať. Zatiaľ je všetko po anglicky. Poličko, selektor, môžem si zadať vlastné, buď nejaké IDčko alebo name, alebo som vytvoril takúto šikovnú vec, že si môžete priamo zo stránky vybrať to poličko, čiže sa preklikám, kliknem ten business ID a už mi automaticky detekuje nejaký najvhodnejší selektor. Takto si viem povyberať potom následne všetky ostatné polia, ktoré sú nejak relevantné, zaujímavé, ktoré by som chcel doplňať. Takže takto narýchlo si to vyklikáme, aby sme si to mohli ukázať. Adresa, mesto, zip a to je asi všetko. Teraz už len treba vhodne priradiť, že čo je čo. Takže company, tu máme first name, last name, adresa je tu rozbitá na maličké samostatné časti, alebo ako celok, alebo dokonca ako celá adresa aj s mestom, so všetkým. V tomto prípade nás zaujíma len formatovaná ulica, mesto, trošku zvláštny názov, ale to potom opravíme. A samozrejme nechcem, aby sa nám ten skript načítaval kade-tade po stránke. Zaujíma nás, aby sa načítalo len tam, kde ho potrebujeme, takže takisto si viem ručne vytvoriť nejaké pravidlo alebo načítať to pravidlo automaticky z toho frameu, z ktorého som naposledy vyberal tie políčka. A to je celé. Čiže teraz to môžem publishnúť a asi sa odhlásim, aby mi WooCommerce nedoplňal automaticky z môjho účtu veci. No a pridáme niečo do košíka. Môžeme ísť priamo na checkout. No, ak formulár obsahuje IČO alebo company name, tak tieto polia fungujú ako trigger, ktorý vlastne spustí potom to automatické doplnenie. V prípade IČA, keď začnem písať, tak sa nedieje nič, až keď vlastne to IČO dokončím, keď má správny počet znakov, keď sedí kontrolný súčet a tak ďalej. V tej chvíli, ako vidíte, sa automaticky všetko vyplní tak, ako som si namapoval. V druhom prípade, si to refreshneme, dobre, tu môžem vyhľadať nejakú firmu, neviem, dáme Slovnaft napríklad, a ono mi to odporúči teraz nejakých top 5 výsledkov. Keď kliknem na ten Slovnaft, bum, pekne to všetko vyplní. Funguje to tak, že údaje, ktoré už sú predvyplnené, sa nevymažú, lebo užívateľ asi nechce, keď už niečo ručne vyplnil, aby mu to nejaký algoritmus nahradil, takže v prípade, že ten Slovnaft vymážem tieto údaje, ale nechám ulicu, tak keď vyhľadám moje IČO, moju firmu, tak mi to nahradí údaje len v tých prázdnych poliach. No. Neviem, dajte komentáre, dajte vedieť, či je to podľa vás dobré, či vás to zaujalo, či by ste mali záujem o takéto niečo. Fungovalo by to asi na báze nejakého mesačného predplatného, s tým, že cenovo by sme išli oveľa nižšie ako je konkurencia, čiže v súčasnosti, čo som pozeral, tak to ide od 10 eur hore, niekedy to je až v desiatkách eur tieto veci. Ja si tu predstavím niečo úplne symbolické, nejaké 2, 3, možno maximálne 5 eur, neviem, ešte musím pozrieť, koľko som vlastne strávil času nad tým, lebo popravde toto som si nejak ešte neprepočítal, ale dajte prípadne nejaké návrhy, koľko by ste boli akože ochotní za niečo také dať, či to dáva pre nás zmysel, či už ekonomický alebo funkčný. Takže budem sa tešiť za akékoľvek komentáre. Čauko.